Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level Nebezpečné delenie. Nauč sa zaskupovať informácie využitím značky div. Pridaj druhú značku div, pridaj do druhej blogovej správy nadpis, pridaj do druhej blogovej správy obsah. Značky div sa používajú na zaskupovanie časti obsahu. Použij ich na obalenie jednotlivých blogových príspevkov. Tu máme prvý blogový príspevok, ktorý obsahuje nadpis H2. To je toto. Jeho obsah je uložený v značke P, čo je značka pre odstavec a obsahuje aj obrázok. Máme pridať ďalšiu značku div. Tu koncovú značku si presunieme. Titulok blogového príspevku dáme do elementu H2. Nadpis dáme dnešný dátum 10. február, alebo keď to dáme podľa ich Ogretober, takže to bude Ogruár, 10. Ogruár. Teraz obsah blogu má byť v značke P. Dnes som stretol Yetiho. Učím sa od neho programovať. Malo by to byť všetko. No a ešte si ten náš blogový príspevok aj pozrieme. Tu je to. Náš blogový príspevok je bez obrázku, pretože to nebolo v zadaní. Dáme odoslať. Rozdiel a panuj. Rozdelili sme obsah našej stránky na dve časti, obalené v div. V každom dive sa nachádza jeden blogový príspevok.